Nemáme doma čo jesť. Keďže nemáme čo jesť, tak sme sa rozhodli, sme hladní, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme na nákup a ukážeme aj bežným ľuďom, čo tréneri jedia počas celého dňa. A ukážeme vám, že sa to dá aj bez nejakých zázračných bio špeciálnych potravín. Prirodzene, lásko, kam ideme? To povedz ti, Danko. Však mal som veľmi dobrú náladu. Áno. Hrali veľmi dobrú pesničku. Mm-hmm. A odjebal som priateľke, keď som späť na zrkadlo. Toto môžem jedine komentovať, že toto je dobré. Ja by som túto vrchnú poličku komentoval. Aj vrchná polička je dobrá. To má veľmi... Kokosové mlieko s mandlami, 24 kalórií na 100 ml. Tieto mŕtve šaláty. Pečivo jesť. Môže sa jesť. Je to úplne jedno. Nemusíme vôbec kupovať špaldové a neviem, aké špeciálne. Zase netreba možno to biele. Ne? Ale hoci, ktoré celozrné, viaczrné sú lepšie, pomalšie stráviteľné, dlhšie nás udržia nasýtených. Kde máš vytaličku? Ja som celý vyumývaný. Ja ťa nechcel byť vo vlogu. Kam ide s tým kufríkom? Na Bali. Najprimitívnejšie vločky, aké existujú. To som si iné, že aj naučila, preto sa kupovala tie najdrahšie. A potom mi povedal pán Múdry, že to je úplne jedno. Však je to úplne jedno. Ľudia sa zaondievajú takýmito detailami. A nemajú zvládnuté to všetko okolo. Tak keď sa človek naučí jesť vločky, tak už je úplne jedno, či celozrné, alebo ja neviem, aké všelijaké. Sem tam si to obohatím nejakou granolou. Aha. No. Táto je úplne pohodlná. Kde je rýža? Čo túto rýžu? Si sa rozhodol? Pretože je až kilogramová. Čo, prečo? Prečo túto rýžu? To zaujíva obala alebo čo? Je taká sympatická. Mrazenú zeleninu máš? Chceme? Ešte by sme bežne kúpili určite nejaké meso, ale mesa máme plnú mrazničku. Meso máme aké hovädzie, kuracie. A toto za čo pozeraš? A toto neviem pre koho vyrábajú tým, ale zoberú arašidy, nesolené, nepražené, nejaké. Light dokonca sú. Light bez sody. Čo spôsobujú arašidy? No, občas sa z nich vyhádžem. No a ešte kola zero musí byť.
z tých umelých sladidiel. Umrené skore je dobré. Bujaké čreva. A ešte mrazenú zmrzlinu. Zase na zväčšenie objemu jedla. Hajský vok. Kupujeme, lebo sú takisto s nízkym obsahom soli a sú také najmesovejšie. Sú záber, lebo ak áno, tak prosím vypnúte. Nakúpené máme. Pohni si. Tam všetky tie vône, to je to, čo ide. Ježiš. Amen, tma. Ježiš. By som bola ona, vinka. Ježiš. Čiže vždycky, keď nakupujeme, tak sledujeme to, aby tie potraviny nám dali všetko, čo potrebujeme. Čiže bielkoviny, aj sacharidy, aj zdravé tuky. Aj tá kola, že? A kola je na ochutenie života. Mm-hmm. Pravá chuť, zero cukor. A čo hovoríš na vajce? Kedy si sa hovoril, že trikrát za týždeň na dosť? Keď sa to nepreháňa, je to úplne v pohode. Také, že zlý cholesterol a neviem čo, tak to už dávno neplatí. Nevyhadzovať žltka. Odkladaj tých Martinov. Keď tak, tak vždycky si spraviť aspoň taký kompromis, že neviem, dve celé vajca a dve bielka. Ale nevyhadzovať určite žltka, lebo sú tam zdravé tuky. A čo tie arašiny? Čak všetky orechy sú tak, že sú zdravé, ale takisto keď ich zožereme veľa, tak tých kalórií sa tam nazbiera veľa. V konečnom dôsledku z toho tak, či tak môžeme pribrať. Aj keď je to zdravé. Aj keď je to zdravé. Aj. Čiže pri tých orechoch takisto opatrné. Malá hrst, nech je ozaj malou hrsťou. To isté aj z bio. Každý si myslí za to, že to je bio, ale aj z bio môžeš pripraviť. Aj z bio paleo rau všetkého vymysleného sa dá pribrať. Iba z kolinie, alebo zero. Chuť, práva chuť. Tak toľko k tomuto krátkemu videu. Dúfam, že nákup každému otvoril oči, že netreba kupovať len nejaké zdravé, najzdravšie potraviny. Za neviem, aké vysoké ceny, ale že dá sa múdro nakúpiť aj v bežných obchodoch. Že ak sa video páčilo a pomohlo, daj like. Pokiaľ nechceš, aby ti utiekli ďalšie informatívno-zábavné videá o Trnave, daj odber. A ďakujeme veľmi pekne. Vidíme sa v ďalšom.